zaujmete na svojich miestach, vrátime naspäť týchto účastníkov Ruska. Po prvej jazde to bolo tretie miesto v triede, takže hádam si to aj udržal. Tak dúfam, že áno, jazdilo sa dneska fajn, teplo, dobre bolo, všetko fungovalo ako malo. No, dnes je to štvrté miesto, ale neviem z toho pohľadu, či si spokojný alebo nie. Tak dali sme na ostrej jazdy mäkké gumy dopredu, ktoré fungovali do obeda. Asi trebalo dať polotvrdé, ale sme tu celí. Trošku nás tá havária rozhodila, ale v pohode. Majstrovstvo Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu Dynamax Majstrovstva Slovenska 2022. Profinkár Ostrá Luka zvolen pre triedu 6. Kamil Šrec, Vlastimil Sedláček a František Fusko. Gratulujem. A práve má nejakého zástupca alebo zástupkyňu? Sedláček. A prvé miesto Kamil Šrec. Dynamax medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Na to je tam ty si nepodstatný. Dobre, no. Poďme.